Aj vaše stoly v podniku vyzerajú takto a obrazovka takto? SmartPub vám ponúka rýchle a cenovo dostupné riešenie. Vdýchnime vašej obrazovke život. Vyberte si zo základných šablón tú pravú pre váš podnik. Zmena v menu, cene či vypredaná položka? Stačí pár klikov. Úprava textu a obrázkov je úplne jednoduchá. Vysvetlíme, poradíme, pomôžeme. Pridávať môžete aj vlastné obrázky a videá, podobne ako na Facebook či Instagram. Obsah môže byť na viacerých obrazovkách rovnaký, ale aj naopak. Rôzny. Presne ako potrebujete, denné menu si plánujete raz týždenne? Takto si ho môžete naplánovať aj na vašej obrazovke. Dokonca aj čas odkedy dokedy sa bude zobrazovať. Stačí malá krabička a vaša obrazovka sa stane vaším každodenným pomocníkom. Predstavte si, koľko by vás toto stálo v komerčnej televízii. Môžeme pre vás navyše vytvoriť aj premium obsah na mieru vášmu podniku. Stačí nás kontaktovať telefonicky alebo e-mailom. Tešíme sa na spoluprácu